Seeker Phone. Telefón odselaný, ktorý práve vydal airdrop Seeker tokenu. Token Seeker sa už dá claimnúť na tvojom mobile a aj si ukážeme ako na to vo videu. Máš tento telefón? Ak áno, určite sa priprav. Telefón je zaujímavý a sú tam aj iné dôvody. Nie každý deň vidíš projekt, ktorý kombinuje hardware, Web3 a potenciálny airdrop pre early používateľov. Airdrop má rôzne tiers a pozrieme sa na to, ako sa to dá v tomto telefóne claimnúť. Token SKR sa už aj inak obchoduje a celkom to pumpuje zatiaľ. Pozrieme sa aj na telefón ako taký a pozrieme sa aj na graf. Tak poďme na video. Najprv si povedzme jednu vec na rovinu. Väčšina airdropov, ktoré v posledných rokoch fungovali, nebola o náhode. Bola o tom byť skoro, používať ten daný produkt alebo službu a reálne byť súčasťou toho ekosystému. A presne na toto Seeker Phone cieli. Nie je to len ďalší mobil. Celá myšlienka stojí na tom, že máš zariadenie optimalizované pre Web3, máš natívny prístup k decentralizovaným aplikáciám priamo v telefóne a zároveň si on-chain používateľ, nielen niekto, kto si kúpi proste token. A z pohľadu projektov to dáva veľký zmysel. Ak chceš rozdávať airdrop, chceš ho dať ľuďom, ktorí produkt reálne používajú, interagujú s ekosystémom a nielen farmia z jednej valetky. Dôvod, prečo sa okolo Seeker Phone rieši airdrop, nie len o tom, že ľudia chcú rýchle free money, v skutočnosti ide o veľa hlbšiu vec a súvisí to s tým, ako dnes Web3 projekty uvažujú nad budovaním reálnych používateľov. Keď sa pozrieš na najväčšie a najúspešnejšie airdropy posledných rokov, takmer vždy odmeňovali ľudí nie za to, že niečo raz klikli alebo si otvorili aplikáciu, ale za to, že produkt reálne používali dlhodobo. A presne týmto smerom ide aj Seeker Phone. Tu nejde len o token alebo aplikáciu, ide o hardware, ktorý má byť vstupnou bránou do Web3 sveta. Ak sa na to pozrieš z pohľadu projektu, ktorý chce v budúcnosti rozdávať tokeny alebo odmeniť early adopters, dáva oveľa väčší zmysel odmeniť niekoho, kto má jedno zariadenie, používa ho denne, interaguje s aplikáciami a je reálnou súčasťou ekosystému, než niekoho, kto farmí airdropy z desiatok peňaženiek bez skutočného zájmu o ten daný produkt. A práve v tomto má Seeker Phone obrovskú výhodu. Zároveň sa nebavíme o žiadnej lacnej hračke alebo nejakom experimente, ktorý by sa nedal normálne používať. Je to plnohodnotný smartfón, ktorý zvláda bežné každodenné používanie, má dostatočný výkon a zároveň je optimalizovaný pre Web3 prostredie. To znamená jednoduchý prístup k decentralizovaným aplikáciám, bezpečné riešenie pre správu peňaženiek, lepšiu kontrolu nad súkromnými kľúčmi a celkovo ekosystém navrhnutý priamo pre krypto používateľa. A presne tento typ používateľa chcú projekty v budúcnosti odmeňovať. Je ale extrémne dôležité povedať jednu vec úplne otvorene. Airdrop nie je garantovaný pre každého, nikto dnes nevie povedať, či bude, kedy bude a nejaký veľký bude. Ak ti niekto tvrdí opak, tak buď zavádza, alebo sám nemá dostatok informácií. Airdrop by sa mal brať ako možný bonus za aktivitu, nie ako hlavný cieľ. Ak príde, je to príjemná odmena, ak nie, stále ti dostáva skúsenosť produkt a to, že si bol súčasťou niečo, čo sa možno len začína budovať. Takisto ako Seeker, sú tam proste tiers, ktoré som zmiňoval už predtým a najviac boli odmenení tí, čo ten telefón využívali najviac. Ľudia sledujú Seeker Phone práve preto, že sme stále v relatívne skorom štádiu. Projekt ešte nie je masovo rozšírený, ekosystém sa len buduje a práve v takýchto fázach vznikajú najzaujímavejšie príležitosti. Nie vtedy, keď o tom hovoria všetci a je to všade na sociálnych sieťach, ale vtedy, keď sa ešte on rozhoduje, to sú skutoční používateľia a kto je len divák. Preto sa airdrop rieši, nie preto, že by to bol rýchly spôsob ako zarobiť, ale preto, že Seeker Phone kombinuje hardware z Web3, bude reálny ekosystém a vytvára jasnú hranicu medzi používateľom a špekulantom. A ak sa Web3 bude uberať týmto smerom, byť pri tomto skoro môže dávať veľmi veľký zmysel. A ideme sa pozrieť na telefón. Takže máme Seeker Phone. Čo máme spraviť na to, aby sme si claimli tento airdrop? Stačí si otvoriť aplikáciu Wallet, kde máte svoju Solanu, ja tu mám nejakých $8 v Solane. Na to, aby ste si claimli tento airdrop, potrebujete mať minimálne 0,01 Solany, pokiaľ sa nemýlim. Ja tu mám $8, čiže mi to bude stačiť na claim airdropu. Čiže ďalej, na to, aby sme claimili airdrop, tak si kliknete na tú štvrtú ikonku úplne napravo. A teraz tu vidíme, že claim SKR, ja som prospektor, čiže druhý najhorší rank, bol ešte horší rank za Scout, iba 5000 tokenov, to je asi užívateľ, ktorý len ten telefón zapol, ja som niečo na to málo telefóne robil, takže som prospektor a mám 10 000 SKR, čo pri momentálnej hodnote je skoro $500. Samozrejme tí, čo ten telefón používali masívne a tí, čo dokázali dostať 750 000 SKR, tak zarobili $30 000 na jeden telefón, čo je proste neskutočné niečo. Nevadí, ideme ďalej na claim, čiže claim, tam je continue. Môžete si to dať aj stakeovať, že claimnete a rovno to dáte do stake'u, ale v tomto prípade ja si to iba claimnem. Ja mám ešte dva telefóny, kde to musím spraviť, takže na tomto spravím iba claim only. Čiže klikneme claim a network fee je 0,003786 Solany, čo je v pohodičke, takže dáme approve. Čiže tuto zadáte svoj
svoj passcode a máme success. Čiže claimili sme si Seeker token na aplikácii a máme 10 000 Seekerov a pravdepodobne to budeme vedieť dať aj do stakingu. Stake now. Áno, máme 10 000 Seekerov dostupných a potom za ten Seeker a $498 dokonca to ukazuje na telefóne a dá sa to samozrejme poslať na burzu, alebo si to prípadne môžete rovno swapnúť v aplikácii za americké dolare, prípadne myslím, že to môžete swapnúť za Solanu. Áno, môžete to swapnúť za Solanu rovno v aplikácii tohto telefónu. A ideme na graf SKR. Seeker, ak sa pozrieme na Seeker, tak momentálne však vyšlo to len včera, sa dá povedať. A veľa ľudí sa toho zbavovalo, ale čo sa stalo, že prišla krásna pumpa, dokonca na 6 centov. Čo si myslíme, že Seeker urobil celkom zaujímavý hype a takisto sa čaká na druhú sezónu airdropu. Takže momentálne z tohto grafu je ťažko niečo vyčítať, keďže je to úplne nový token a len včera sa začal obchodovať, takže veľa na grafe to až tak neuvidíme, ale úprimne si myslím, že tento token by kľudne mohol dať 10 centov, keďže by to bola valuácia približne 1 miliardy, ak sa nemýlim. Takže ostaňte v strehu, ja si niečo zamením asi o chvíľu z toho Seekeru, ale určite na jednom telefóne si dám niečo do stakingu a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej a takisto za Season 2 bude ďalší airdrop a podľa mňa v tomto airdropu bude hrať aj rolu, či stakeujete vaše Seekery na vašom telefóne alebo nie. Takže za mňa, podľa mňa Seeker má potenciál, podľa mňa kľudne na tých 10 centov môžeme ísť, samozrejme treba to sledovať a určite tu budú veľké pohyby dole aj veľké pohyby hore, keďže je to nový token a je to proste boom. Aby sme si to zhrnuli, Seeker Phone nie je o rýchlom hype, je to skôr dlhodobejší play, vstup do ekosystému a potenciál byť odmenený za aktivitu. Airdrop je bonus, ktorý už bol pripísaný a presne takto by sa na to malo pozerať. Ak ste tento telefón využívali veľa a nie ako ja iba zriedkavo, tak ste boli veľmi dobre odmenení. Ak chcete sledovať podobné projekty, airdropy a web3 veci v reálnom čase, pridaj sa do mojej Telegram komunity, odkaz máš v popise a vidíme sa tam. Daj like, odber a do komentára mi napíš, či si Seeker Phone používal kvôli airdropu, alebo ťa reálne tento telefón zaujal a používaš ho ako svoj primárny telefón. Vidíme sa pri ďalšom videu.